Dobrý deň, milí priatelia, vítajte pri tomto výučbovom videu, v ktorom opäť trošku nadviažeme napríklad na toto výučbové video, v ktorom som vám vysvetľoval, akým spôsobom vieme počítať veľkosť vektora. A pokiaľ si to video pozorne sledoval, tak ja som spomínal, že jedno z takých klasických využití, kde práve veľkosť vektora vieme v analytickej geometrii využiť, je práve nejaká takáto úloha, že my máme daný nejaký trojuholník a potrebujeme zistiť buď dĺžky jeho strán, prípadne jeho obvod. V našom prípade máme určiť dĺžky strán toho trojuholníka. Takže samozrejme niečím prvým, čím by som si možno mohol pomôcť, keby som mal zadanie také, že mám v rovine dané len takéto tri body, tak ja by som ešte možno nevedel, či tie body vytvárajú alebo nevytvárajú trojuholník. Takže tam by som musel zistiť to, či tie body ložia alebo neložia na jednej priamke. Ja som si tu teraz ale to zadanie trošku prispôsobil, že som si napísal, že je daný trojuholník. To znamená, že my o týchto troch bodoch teda už predpokladáme podľa toho zadania, že tie body neložia na jednej priamke a vytvárajú mi trojuholník. Vedel by som si to samozrejme aj overiť, ale tak nebudeme to tu overovať, lebo nemáš na to určite 20 minút času, takže ideme iba počítať. Ja by som si tu samozrejme mohol pomôcť nejakým takýmto náčrtom, že by som si ten trojuholník načrtol. Nemusím ani do súradnicovej sústavy, ide len o nejaký takýto náčrt. A my vieme, že keď chcem zistiť dĺžky jeho strán, tak ja v podstate potrebujem zistiť len veľkosti troch vektorov. Vektora tohoto, tohoto a tohoto. Teraz samozrejme záleží na tebe, že ako si tie vektory nejakým spôsobom označíš. Tak dajme tomu, že aby som zostal pri nejakom takomto označovaní klasickom, to znamená, že oproti vrcholu B bude strana B, respektíve teraz teda ten vektor a tak ďalej. Ja si to označím, že toto je pre mňa vektor C a musím si ho správne nejakým spôsobom umiestniť, tak dajme tomu, že by som si ho umiestnil takto, že ten môj vektor C bude v podstate vektor AB. Tak, to máme. Vektor A by pre mňa mohol byť zase tento vektor, čiže vektor A bude v našom prípade vektor BC. A ten posledný Bčko by mohol byť napríklad takisto takýto vektor AC. Tu by samozrejme teraz niekoho zaujímalo, že dobre, tak ty si si to dal takto. A mohli by sme si to aj opačne, že tento vektor C, že tá šípka by išla do tohto Ačka? No jasné, že áno, pretože keď budeš mať tento vektor C, čo je vlastne vektor AB, alebo by si mal nejaký vektor C s čiarou, čo by bol vektor BA, tak tie čísla ti tu vyjdu rovnaké, len by ti vyšli s opačnými znamienkami. Čiže vymyslím si, keby tu by mi vyšlo 2, 3, tak ten vektor BA by mal súradnice minus 2, minus 3. Ale ide o to, že keď číslo 2 a 3 obidve, keď umocníš na druhú, aj keď umocníš minus 2 a minus 3 na druhú, tak je jasné, že ti z toho, v rámci toho súčtu, v rámci tej veľkosti vektora, ti z toho vždy vyjde číslo rovnaké. Takže v tomto prípade je to úplne jedno. Tak ideme počítať. Vektor C je v podstate vektor AB, to znamená, že tu môžem písať B minus A rovná sa. No a jednoducho pomocou týchto súradníc zistí, čiže B minus A 3 minus minus 1 je v podstate 3 plus 1, to je 4. A 5 minus 2 je 3. To máme. Vektor A je v podstate BC, čiže píšem C minus B rovná sa, zase si nachystám dve zátvorky, C minus B, čiže 2 minus 3 je minus 1 a minus 3 minus 5 je minus 8. To máme nájdené súradnice vektora A a ešte vektor B, to je AC, čiže C minus A2 minus minus 1. Som si to zabudol napísať, vidíš, takto, takto, takto. Čiže 2 minus minus 1 je 2 plus 1, to je 3. A minus 3 minus 2 je minus 5. Zatiaľ som si našiel ale len súradnice tých vektorov. Ja potrebujem určiť dĺžky jeho strán, takže jednoducho zisťujeme len veľkosť jednotlivých vektorov. Čiže veľkosť vektora C rovná sa druhá odmocnina, prvá súradnica na druhú plus druhá súradnica na druhú. No to máme aj klasickú Pythagorovú vetu, klasický pravouhlý trojuholník. 3, 4 by boli odvesní, prepona by bola druhá odmocnina z 25, to znamená 5, lebo 4 na 2 je 16, 3 na 2 je 9, to je dohromady 25. Keď sa to odmocní, tak máme 5. Jednotky tu v tomto prípade nepíšem. Veľkosť vektora A rovná sa, zase nachystáme druhú odmocninu, tam budeme mať minus 1 na druhú plus v zátvorke minus 8. To celé takto na druhú rovná sa. Minus 1 na druhú je
1 plus 8 na 2 je 64, čiže druhá odmocnina zo 65 a to je približne 65 po druhou odmocninou 8 celých, dajme tomu, že 6 stotín, hej, po zaokrúhlení a veľkosť vektora B rovná sa zase druhá odmocnina, tu máme 3 na druhú plus v zátvorke minus 5 na druhú rovná sa, čiže 3 na druhú je 9, minus 5 na druhú je 25. To znamená, že 9 plus 25 je 34, že keď to dáme pod druhú odmocninu, tak nám vyjde približne druhá odmocnina z 34, čiže 5,83 stotín približne. No, takže máme zistené veľkosti vektorov, samozrejme, alebo teda respektíve aj dĺžky strán toho trojuholníka. Vedel by som si ešte tú úlohu napríklad skomplikovať tak, že by som mal vypočítať obvod toho trojuholníka, no a to by si len jednoducho tieto tri čísla sčítal. A zároveň v tom teda vidíte, že naozaj toto naše zadanie, že je daný trojuholník, tak ten predpoklad z toho zadania bol správny. Pretože aj keby si spravil trojuholníkovú nerovnosť, tak súčet dĺžok dvoch najkračších strán musí byť väčší ako dĺžka tej tretej strany, čo určite platí, pretože 5 plus 5,83 stotín je určite väčšie ako dĺžka tejto najdlhšej strany, takže trojuholník to určite je. No a ešte by som vedel napríklad zistiť aj typ toho trojuholníka podľa dĺžky strán. Vidím, že všetky tie čísla nám vyšli iné, alebo každé je iné, to znamená, že sa jedná o klasický všeobecný trojuholník. No a s takýmito úlohami, ktoré budú na trojuholník zamerané, či už teda v rovine, čo sme mali tu, prípadne v priestore, ak by nám tam pribudla ešte tretia súradnica, tak sa ešte určite budeme stretávať. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, ak som ti zase týmto videom v niečom pomohol, tak ma poteší pod videom like, odber, komentár a aj to, ak si zapneš aj ďalšie výučbové video. Majte sa všetci pekne, učte sa a buďte zdraví, nech sa vám darí. Ahoj.